Stránka Matigon je úžasná v tom, že aspoň pre mňa, pre učiteľa matematiky, ponúkam veľa možností, ako vlastne nejak inak vysvetliť tú matematiku. Je to ešte pre mňa veľmi pole neprebádané, takže snažím sa nájsť také veci, ktoré by sa dali pre mňa využiť a oni stále túto stránku nejak posúvajú ďalej, stále tam viac a viac možností. Ale je to celkom fajn s tým, že trebárs by si mohli deti na prvom stupni preskúšať sčítanie. Dobre, ako by sa to dalo spraviť? Takže dôležité, aby ste tam boli prihlásení, aby ste si mohli tieto úlohy, ktoré si tu treba spravíte, hej, aby ste si to mohli uložiť. Takže povedzme, že chceme trénovať nejaké sčítanie, takže najskôr si dáme túto možnosť, dáme si v algebre túto balančnú skálu. Takže urobíme si váhy. Dobre, povedzme si ich zmenšíme, tu nám máme možnosť, že si ich môžeme takto nakopírovať, povedzme si ich dáme nejakých 5 alebo 6. Takže spravíte si vlastne takéto nejaké príklady. Dobre, ja takto si to rozložím. A chcete trénovať s deťmi sčítanie. Takže za prvé, môžete to spraviť tak, že vy si tu nejaké príklady vymyslíte a uložíte si ich a dáte im, aby to robili. Alebo oni sami si to môžu vytvárať. Takže potom si vlastne dáte túto možnosť, že čísla. Je tu viacej možností, ako sa to dá používať. Ja napríklad spravím tak, že dám sem, napríklad to dám takto. Alebo dám karty. Dobre, to môže byť tiež zaujímavé pre deti. Dám čo 11 a 6. Takto si nachystám príklady. Môžete to kombinovať samozrejme. Povedzme, že sem dám sedmičku a na to ešte hodím nejakú peťku. To môžeme, samozrejme, tu nám môžete meniť farbu, niekto je pre nich zaujímavé. Tak ešte spravím nejaký príklad, neviem, 10, 2. Zase to môžem potom zmeniť na nejaký iný odtieň, niekto je pre ne také atraktívnejšie. Čo tu dáme ešte? Osmičku. Sem dáme trebárs trojku a k tomu prihodíme ešte nejaké čísla. Sem dáme šestku a sem dáme, tu keď potrebujeme nejaké väčšie číslo, takže tu si môžeme napísať do 20, povedzme 14. Tak, toto keď máte spravené a rozhodnete sa, že toto je ten váš príklad, tak môžete si ho samozrejme potom uložiť a môžete ho zdieľať, či sejvnete ho a môžete si ho potom uložiť, že trebárs budete si kopírovať z neho to prepojenie, aby tie deti to mohli hrať hotovo, vymalované. Tak. No a teraz povedzme, že ja sa odhlásim, hej. Mám urobenú kópiu toho. Teraz si to sem prihodím. Tak a mám tu príklad. No a chcem si to teraz vyskúšať. Takže dieťa má takýto príklad a povedz mu, teraz chceme, aby si si vyskúšal vlastne to sčítanie. Takže tu nám uzapnete tú možnosť, zase aby mal čísla a môže sa hrať. Povedzme, že tu má 9, tak musí si vyskúšať, že keď sem prihodím štvorku a prihodím šestku, aha, tak to je veľa, šestku nie, šestku vymažeme, dáme tam peťku a už to sedí. Čiže potrebuje spraviť tú rovnováhu. Je to veľmi dobre správané na takýto štýl, že ozaj to ľahšie to dieťa pochopí. Tu napríklad musí prísť na to, že to je 12, ale opäť môžete mu povedať tak, že to musí spraviť tak, že nesmie tam dať jedno číslo, ale musí dať tých čísel dve. Áno, a aby to vyšlo, dajme tomu, že mu poviete, môžete to nastaviť aj tak, že bude mať tu na treba šestku, toto je 12, čo tam dáme, dáme sem treba z desinu. Hej, a vy mu poviete, že tak dobre, ale dolož do tej váhy teraz tak, aby to naozaj sedelo. Takže keďže tu nám máme Matovič 12 a tu je 6, tak vie, že musí doložiť 6, vtedy je to v rovnováhe. Tu potrebujeme doložiť dvojku. Hej, je to veľmi pekne správené, je tu viacej možností, nebudem vám všetko prezrádzať, môžete sa s tým takto pekne vyhrať. Hovorím, keď si to pekne uložíte a zaregistrujete sa tam nič zložité, tak vlastne môžete si takto vytvárať také pekné príklady a tie deti sa s tým môžu ozaj hrať. Dobre? Dúfam, že to trošku pomohlo. Ahojte.